vítajte na druhom webinári, ktorý sa volá Google Business Profile 101. Čiže akože ideme na túto tému vlastne úplne polopate, jednoducho od základov a riešime to už druhýkrát. Naposledy sme sa videli, ani neviem úplne presne, kedy to bolo, ale bolo to možno pred mesiacom. A dneska, teda dneska, minule sme sa bavili o niečom, inom a hlavne o pravidlách Google Business Profile, a aké sa najčastejšie porušujú a tak. A dnes sa budeme baviť o tom, ako vlastne na verifikáciu Google Business Profile. Či už máte jednu kamennú prevádzku, alebo máte tých kamenných prevádzok niekoľko, môže byť aj sieť, čo ja viem, niekoľko desiatok alebo stoviek prevádzok, čiže to budú také hlavné témy. A takisto sa pozrieme na to, ako získať Prístup do Google Business Profile, keď už existuje, ale vy ho vlastne nevlastníte. Čiže také, o takýchto témach sa budeme baviť. A takisto ako aj minule, tak odpovieme na vaše otázky, čiže ak by ste mali nejaké otázky, tak veľmi radi na ne zareagujeme. No a s súčasťou tejto prezentácie dovolil som si tu dať link na ten minulý webinár, to znamená ten, keď sme sa bavili o tých pravidlách. Takže keď ste sa zúčastnili, zaregistrovali tak dostanete link aj na prezentáciu a dostanete uh, vlastne link aj na video, záznam, čiže všetko toto tam bude. Nahrávame to, dostanete prezentáciu, keby ste sa chceli čokoľvek opýtať, tak sa to dá cez slajdo. Kód udalosti je GBP101, čiže 101. A krátko o nás. Tí, ktorí ste tu boli minule, tak si, ste si nás možno aj zapamätali, ale m, mojim... Spolu s píkrom na tomto webinári je Zdenek Horák, ktorý je alchymista v Digital Solution Marketing, nadšenec do Google Map a podobne. A keď sa s ním chcete spojiť, tak LinkedIn alebo YouTube alebo jeho osobná stránka na Google Page DigiSolu. Zdenek, povedz niečo. Ja vás zdravím. A ja som ti do toho nechtel skákať, pretože ty to tak hezky říkáš. Takže e, já vás tady vítám na dnešním webináři a doufám, že e, vám to strašně moc pomůže, protože e, si uvědomujem s Honzou, že e, na těch Google mapách ty firmní profily máte někteří furt e, nemoc dobře a zrovna mi přišla i poptávka na Práve verifikaci profilu, že s tím je furt problém, že e, to nikto ne, neumí, nebo ne, e, nejde mu to poviežiť, tak dneska si o tom řeknem. Tak. Dobre, tak e, idem sa predstaviť trochu ja. Teba som predstavil, ja som Jan Laurenčík a som senior konzultant Basta Digital. A okrem toho som Google certified trainer pre oblasť Google Business Profile, ak sa nemýlim, tak jediný pre Slovensko aj Českú republiku. Nič to neznamená vo výsledku, nič to neznamená, že by som teraz mal nejaké benefity, že viem robiť niečo v Google Business Profile, čo iní ľudia nevedia, akurát, že sa tej téme venujem, snažím sa o nej hovoriť a so Zdenkom máme tento webinár, čiže keď sa chcete so mnou spojiť, tak LinkedIn, Twitter sú tie najlepšie možnosti. No a teraz akože to, čo chcem, aby sme teraz urobili, tak Máme takú anketu cez Slido a zaujímavá z tých ľudí, ktorí sa teraz pozráte na ten webinár, koľko Google Business profilov ste už v minulosti verifikovali, takže môžete odpovedať cez Slido. Ja som ich verifikoval, čo ja viem, to bude už asi, keď by som rátal iba seba, tak to bude niekoľko stoviek a keby som rátal našu agentúru, tak to bude niekoľko tisícov. No a teraz som zvedavý, že ako to je u vás. Zde ty si kedy naposledy verifikoval alebo overoval nejaký Google Business Profile? No už je to, už je to přes dva roky a pretože my teď vlastne v rámci Digisolu máme klienty, ktorí overený firmní profily majú ale pomáhám v rámci, komunity právě s, i s ověřováním firmních profilů a jinak z minulosti mám určitě přes 2000 ověřených firmných profilů taky. Takže ta zkušenost tam nějaká je. A ověřovali jsme firmní místo i v lese. V lese? Fíha. No, moja kolegyňa, keď bola v Chorvátsku, tak ověřila jak to ty Žikáš, oviežila e, profil, a to nebol firemný profil, ale to, bol, to bolo, bola tam na, na tej dovolenke s obsom a na, objavila nejakú pláž, kde boli teda dog-friendly pláž, čiže kde môžeš ísť s obsom, uh -huh. úspešne to verifikovala alebo overila a to je na, pre mňa také komické, že niekedy vlastne sa ti podarí overiť nejakú úplnú hlúposť, čiže ty vravíš, že si overil profil aj v lese. Naši sledovatelia tohto webináru, tak uh, som im vďačný, že odpovedali, tak uh, väčšina účastníkov už nejaký Google Business Profile verifikovala alebo overila, dokonca niektorí aj viac ako 50, to znamená, že možno, že sú to, sú to ľudia, ktorí, ktorí sú z nejakej firmy, ktorá má tých kamenných prevádzok alebo obchodných miest veľa. No, poďme to. Čiže... Ešte k tomu, co si říkal, uh, jedna myšlenka, že vlastne by chtěl připomenout jednu důležitou věc. Prosím, ovieřovať uh, ověřovat profily jenom fakt jako biznisový. Uh, oni jsou v rámci Google Map i uh, místa třeba jako parky, a, ale když ten park není jakoby biznis, tak se to nesmí ověřovat. Nebo když to ověříte, tak je to proti pravidlům. A Google to potom může zase pozastavovat a zbytečně si takzvaně kazíte váš, profil, dáváte mu černou tečku. A to je asi tam myšlenka celá. Děkujeme. Takže si zdisoval teraz akože aktivitu mojej kolegyne, ktorá chcela pomôcť psíčkarom v chorvátskom meste Umak, aby vedeli, kde je Dog Friendly pláž, ale pochopil som to. Ty si, Zdenek, v tomto zaujímavý, že ty vždycky ma zdisuješ, že robím niečo proti pravidlám a ešte mi povieš, ale ty si tréner Google overený a tuto mi tu niečo rozprávaš a ideš proti pravidlám, ale zase Ty ma poznáš a viem, že, vieš, že som veľmi spontánny, takže že no. ja sa veľmi rád nechám od teba poučiť ohľadom toho, ako sú pravidlá. Čiže chápem to, že nemáme overovať nejaké veci typu fontána v nejakom parku alebo, alebo niečo podobné. Takže Ale počkej, to. ja som neviedel, že, ten, že, ten, že, ten, že, ten, že ta pláž nebyla placená. Že? To, to si môže byť placená ten úsek. Když to, ten, tá pláž je placená, a je tam jasne vymezený ten biznis, tak oveřená môže byť. Ale nebola placená, vieš, že chápeš, Bola to len dog-friendly plášť, to je všetko. No, ja neviem. No, dobre, poďme na to znenku, aby sme neunudili tých ľudí, ktorí sa pozerajú a ktorí sa budú potom pozerať zo zaznamu na YouTube. Čiže delíme to celú tú tému na verifikáciu alebo overenie na jednej kamenej prevádzky versus niekoľko veľa, viac ako desať Uh, ty si mi povedal, že ja v tomto mám viac skúseností poslednom čase a asi to je aj pravda, ale budem vďačný za akékoľvek zlomyselné podpasové otázky, ktoré mi položíš alebo spochybníš to, čo hovorím. Čiže delíme to takto, ako som povedal. Čiže v prvom rade ten Google Business Profile uh, z mojej skúsenosti alebo to, ako to ja zvyknem hovoriť, tak je niečo ako, uh, keď si pamätáme zlaté stránky. Čiže zlaté stránky to je to bola, to zvykla byť taká hrubá, žltá kniha, ktorú mal z nejakého dôvodu každý doma a tam vlastne boli všetky možné firmy, inštalatéry, neviem čo, a, klu, a, výroba kľúčov, papierníctvo a teď a teď. Čiže Google Business Profile je niečo podobné, akurát je to interaktívne. Čiže viete tam vyhľadávať, viete tam sa navigovať, viete zavolať a podobne. A ja mám takú mantru, že pre veľa vertikál Google Business Profile dokáže nahradiť, úplne nahradiť vlastne webovú stránku firmy, čiže platí to najmä pre také vertikály, ako sú napríklad, ako sú napríklad že gastro, kaviarne alebo reštaurácie, alebo uh, také bežné malé služby typu m, naozaj, ako som hovoril, že výroba kľúčov a podobne. Spomente si, kedy ste naposledy boli na webe, na webe nejakej kaviarne. Nepotrebujete tam chodiť, pretože buď o nej viete a vtedy ju vyhľadáte proste v Google mapách alebo vo firmy CZ alebo kdekoľvek, alebo mapy.cz CZ, to je jedno a, alebo o nej neviete a hľadáte skôr kategóriu, ale takisto nehľadáte v Google nejaké kaviarne a hľadáte ich väčšinou v tých kanáloch, kde, kde, vlastne dostanete informáciu, kde sa nachádzajú, aké sú recenzie a podobne. Čiže krátko na úvod som chcel povedať niečo o tom, že čo vlastne je Google Business Profile. Keď máte vytvorený firemný profil v Google, tak je milné si myslieť, že sa zobrazuje iba v Google mapách, nie je to úplne pravda. To, kde sa všade zobrazuje, to, uh, tých miest je viac, čiže na, najčastejšie priamo vo vyhľadávaní Google, čiže keď hľadáte akékoľvek kľúčové slova, ktoré majú nejaký lokálny charakter, typu napríklad, že pizza alebo pizzeria, alebo ako som toto naskrinshotoval na McDonald's, tak rovno vo výsledkoch Google vám vlastne Google serviruje aj tieto miesta, čiže lokálne výsledky, ako to vidíme tu. Uh, Okrem Google vyhľadávania sa zobrazuje aj v mapách Google, to poznáte, či už je to na desktope, alebo na mobile, alebo v mobilnej aplikácii, tak dokážete tam vlastne vyhľadať nejaké miesta a rovno sa zobrazia na tej mape, aj so všetkými informáciami, ktoré by vás mohli zajímať. A to, čo možno, že niektorí z vás neviete, je, že sa Google Business Profile uh, takto nejako nalieva aj do tretich strán typu napríklad Navigácia Waze, čiže je veľká šanca, že ak ste aj nikdy nevytvárali vlastne profil vašej firmy uh, vo Waze, tak je tam vytvorený vďaka tomu, že vlastne Google Business Profile sa tam akože preklopí. Waze a Google je rovnaký vlastník. Pred neviem koľka tými rokmi Google vlastne Waze kúpil, čiže Waze ťaží tie dáta, ktoré vlastne dávate do Google Business Profile. Teda vyťažuje ich, a dáva ich tam. A nie len tie o tých miestach, ale samozrejme vyťažuje aj informácie o uh, pohybe ľudí, podobne, ak, ak vidíte a dnes, keď používate Waze navigáciu, že niekde je zápcha, tak vedzte, že tie informácie neťahá len z používateľov Waze navigácie, ale aj z používateľov Google všeobecne. No, to bolo takto. Krátko o tom, ako sa vlastne ten Google Business profil vytvorí. Nechcel som úplne začať rovno verifikáciou, ale chcel som povedať o tom, že keď niekto z vás a bolo to vidno na tej otázke, ktorú som položil cez slajdo, nikdy žiadny Google Business Profile neverifikovali, tak je veľká šanca, že nikdy žiadny nevytvárali, čiže krátko o tom, ako sa vlastne také niečo vytvára. A jednoducho idete na google.com, lomeno business, a prihlásite sa s Gmail účtom, to je nevyhnutné, alebo s nejakým Google účtom, nemusí byť Gmail účet, pridáte firmu a je veľká šanca, alebo teda nie, že veľká, je nejaká šanca, že tá firma tam už existuje, čiže to zistíte jednoducho, hneď to ukážem a potom tú firmu overíte. Teraz to trochu rozkrokujem, že ako to vyzerá, tak to vyzerá, keď chcete tú firmu pridať, čiže keď sa prihlásite do Google Business Profile, tak to môže vyzerať aj takto. Nie nevyhnutne, pretože pretože tých možností, ako začať vytvárať nejakú firmu je viacero, ale jednoducho začnete pridávať, tie, ten celý ten proces toho vytvárania profilu je úplne blbovzdorný, čiže zvládne to naozaj, že je v úvodzovkách cvičená opica, jednoducho zadáte názov firmy, zadáte kategóriu, tá kategória vôbec nie je nepodstatná, je kľúčová, zde by určite povedal, že, že áno, pretože do veľkej miery ovplyvňuje to, že vlastne na aké kľúčové slova sa potom budete umiestňovať. Čiže tuto som len tak skúšal vytvárať nový fast food, McDonald's, zvolil som kategóriu rýchle občerstvenie. Idete ďalej, sú tam nejaké ďalšie kroky, ale sú na, na, naozaj, že úplne jednoduché. Čiže napríklad sa vás pýtajú, že či uh, to, čo pridávate, to miesto, či ľudia môžu fyzicky navštevovať alebo nie. Čiže keď dáte áno, tak to môže byť nejaká kancelária alebo nejaká pobočka alebo nejaký obchod a podobne. A ak to dáte, že nie, tak to môže byť situácia typu, že ste napríklad inštalatér a reálne akože vy v nejakom meste pôsobíte, ale za vami ľudia chodiť nemôžu, vy chodíte za nimi, čiže vtedy budete voliť tam neskôr v ďalších krokoch, že aké oblasti obsluhujete, či fungujete v, celom, v celej Prahe alebo iba na Karlíne podobne, niečo také. Zadáte adresu, poštové smerovacie číslo, mesto a teda nič na tom nie je komplikované. Budete mať možnosť ovplyvniť aj to, že, že presne presnú polohu, kde sa nachádzate, Google vo väčšine prípadov tú adresu uh, identifikuje správne, čiže umiestni ten pin na mape presne, ale nie je to tak na 100%. To znamená, že, že ak to neumiestňujem správne, je vhodné a pre vás určite žiaduce, aby ste ten pin vlastne zvolili na správnu polohu, môžete pridať obsluhované oblasti. To že... môžem uh, jednu dôležitú vec, ten pin sa vždy uh, umiestní na tzv. adresný bod. A na vás je, abyste si ho potom nejlíp umístili, kde máte tu prodejnu, kde je ten vchod. Jo? To, to je podle mě jakoby nejlepší pro toho vašeho klienta a pro vás. Ano. Já vám určitě stalo, ke jste se někdy navigovali, že pomocou Google Map, že ste išli podľa navigácie, prišli ste na miesto a zistili ste, že OK, som tu, prišiel som autom, vystúpim z auta a nevidím tam tú prevádzku, ktorú hľadám. To znamená, že je naozaj dôležité, aby ten pin bol presne tam, kde sa tá prevádzka nachádza. Čiže potvrdzujem to, čo vraví Zdenek. môžete pridať obsluhované oblasti, to sú tie, v ktorých akože pôsobíte. Je to kľúčové pre, naozaj pre, pre značky, firmy, podnikateľov, živnostníkov, ktorí majú nejaké konkrétne oblasti, ktoré obsluhujú. Čiže môže to byť mesto, ulica, kraj, to je jedno. Takže sú tam nejaké ďalšie otázky, ktoré možno nebudem prechádzať. Potom máte možnosť pridať kontaktné informácie, buď telefónne číslo, alebo web. Čiže je dobre túto použiť telefónne číslo, ktoré naozaj smeruje do tej prevádzky, čiže nie je nejaké call centrum, alebo nejaké hlavné číslo tej značky, ale to číslo, ktoré vlastne ide priamo do tej prevádzky. Ani nie je číslo na majiteľa firmy, pretože vám budú volať ľudia, ktorí reálne sa chcú spojiť s tou konkrétnou prevádzkou. Máte možnosť pridať všetky služby, ktoré poskytujete. Pritom sa nebudem pristávať, možnosť so Deňkom spravíme niekedy aj webinár na tému, akože úplne do detajlov, že čo všetko sa vlastne dá o firme vyplniť, ale to teraz nebol účel. Máte možnosť pridať otváracie hodiny, máte možnosť pridať nejaký opis firmy, opäť nebudem do toho veľmi zachádzať, pridať fotografie, to takisto môžete pridať úplne rovno pri tom vytváraní. Môžu ešte k tým fotkám, ty sú podľa mňa jedny z nejdôležitejších v rámci i toho ovieření ešte jedna vec, s ktorou s Honzou vždycky polemizujem, pretože my děláme i 360-kový fotky a podľa mých zkušeností když si najmete dobrýho fotografa alebo agentúru, ktorá vám udelá 360-kovú virtuální prohlídku alebo my nabízime minimálne jednu fotku zvenku a jednu fotku zevnitř, tak vám to pomôže Při ověření, ať už je jakýkoliv, protože ten pracovník e, se potom jako dívá e, i na ty fotky, které tam e, vydáváte, nebo my dáváme, e, jako certifikované fotografové, protože my máme jakoby v tomhle letom i větší váhu. Jo. Takže podle mě, ty fotky jsou jako zásadní, i při e, ověřovacím procesu. Ďakujem, máš pravdu. Nie je úplne jednoduché, akože si predstaviť, že niekto všetky tie fotky má aj 360 už pri vytváraní, ale chápem, čo hovoríš. My, my tu pracujeme ako keby trocha s tým, že a budem to neskôr hovoriť, že, že tá verifikácia alebo overenie Google Business profilu, tak ako ho ukazujeme, nebýva úplne najčastejší spôsob. Veľakrát to overenie býva také, že ten profil už existuje alebo ho chcete získať a vtedy naozaj, že budete potrebovať niečo také ako fotografiu a rôzne dôkazy toho, že, že to celé vlastne, čo chcete získať, verifikovať a to existuje. Sú tam potom nejaké ďalšie kroky, ktoré preskočím a poďme sa pozrieť rovno na ako vyzerá tá verifikácia tých spôsobov verifikácie. A ja to v celej prezentácii volám verifikácie, ale už keď som ju tvoril, tak som videl, že Google v oficiálnom návode používa slovo overenie a keď som toho vytváral, tú prezentáciu som si, už keď som mal všetky slajdy hotové, som si povedal, že prečo používam vlastne tento anglicizmus, že verifikácia. A neviem, je to asi hlúpe. Možno by bolo lepšie, keby som používal slovo overenie, ale vedzte, že akože je to v tomto akože synonymum, respektíve som si z nejakého dôvodu vybral tento anglicizmus. Tých spôsobov overenia je niekoľko. A tým, že sa tej téme ja aj zdene venujeme naozaj roky, tak sme zažili aj to, že ako sa vlastne menil, menil, menila tá priorita Google, ktorú používa pri tom overení, že kedysi bol najčastejší spôsob, čo aj im, že 10 rokov dozadu bol najčastejší spôsob overenia z tých, ktoré vidíte na obrazovke, bola pošta. To znamená, že sme vytvorili nejaký Google business profile, sme ho overili poštou, vtedy vám vlastne príde do do poštovej schránky nejaká pohľadnica z Google s nejakým proste niekoľko miestnym, myslím, že miestnym kódom, to je jedno, ale to bol kedysi najčastejší spôsob verifikácie. Uh, tie ďalšie spôsoby sú napríklad telefonát alebo SMS, to znamená, že keď zadáte telefónne číslo, tak je možné, že Google vám ponúkne možnosť overenia cez telefón, čiže vám zavolá robot, nikto z Google vám nebude volať, ale robot, ktorý vám vlastne nadiktuje ten istý kód, ktorý vám prišiel poštou, to isté sa dá urobiť cez SMS. Uh, Tie ostatné spôsoby verifikácie sú také zaujímavé, že narazíte na ne relatívne um, zriedka, okrem toho videoverejnenia. Čiže napríklad overenie e-mailom sa um, za to, um, čo ja sa tomu venujem, sa mi stalo asi 2-3 krát proste. Ale som, tým, že som videl, že aj také overenie existuje, tak som to tu dal. To znamená, že keď zadáte webovú stránku do uh, Google Business profilu, tak je možnosť, že vám vlastne Google ponúkne overenie e-mailom. Ale neviem, že... že neviem, čo, čo vlastne iniciuje túto možnosť overenia, že čo je za tým, že prečo zrovna tejto prevádzke sa podarilo overenie e-mailom. Dneska najčastejšie overenie býva cez video, to, ktoré vám Google ponúka a poviem potom neskôr aj to, že, že prečo vlastne si neviete tú možnosť vybrať. A ja som zažil aj overenie, ktoré tam je na tom, nad, v tom zozname úplne na konci a to je tzv. okamžité overenie. Google hovorí, v tom oficiálnom návode, že to okamžité overenie sa deje, keď máte na webe Google Search Console a je to vlastne, že máte prístup do Google Search Console aj e-mailom, cez ktorý vytvárate ten Google Business Profile. To sa nám za, za neviem, 5 ročné snaženie alebo 5 ročnú históriu s intenzívnym venovaním sa Google Business Profile podarilo v jednotkách prípadov toto overenie cez Google Search Console. Načno a si potom či. ešte, ještě, promiň, že ti do toho skáču, e, ešte ještě vlastně v rámci e, hromadného ověření pro firmy, které mají víc než 10 poboček, tak ja e, já jsem zažil vlastně e, přímý ověření přes Google pracovníka, který vlastně e, to tam naklik a ověřil tzv. Celý, celý účet. A e, tohle se děje fakt ve výjimečných případech, a e, jenom to dělají opravdu podle mě, e, to dělají jako velký firmy, e, které mají s tím Googlem e, nějakou, e, nějakou dobrou, dobu, dobrou spolupráci, ať už jako my, nebo třeba Honza. Třeba vám se to může podařit taky. A v rámci toho těch způsobů té verifikace. Já, já mám nejlepší jakoby, zkušenost s ověřením přes toho Google pracovníka a potom právě s tou search konzolí, kde vlastně tam to závisí na různých věcech, co se týká webu a všeho možného, jak je to všechno. Jakoby, jak to máte dobře udělané. Áno, no ono to je také, že, že ak niekto z vás, čo sledujete tento webinár, alebo bude, budete sledovať záznam, má, je frustrovaný z verifikácie Google Business Profile, tak vedzte, že nie ste sami na tomto svete, že je to naozaj také, že je to do, dosť veľký black box v tomto, no. a dosť veľká čierna skrinka, že nikto nevie, a ako to vlastne akože celé úplne do detajlov do funguje, tak ako Zdeník povedal s tou search konzolou, tak netuší nikto, že čo vlastne je dôvod, prečo sa to niekomu podarí, alebo prečo niekomu je takáto možnosť ponúknutá, a prečo niekomu nie. Čiže tých spôsobov je niekoľko. Ja sa vás pýtam teraz cez slajdo, ktoré spôsoby verifikácie Google Business Profile ste už vyskúšali. Čiže vypísali sme tu všetky tie, ktoré boli na predošlom slajde, a ja som zvedavý, že že čo z toho je u vás taká vec, ktorú poznáte, máte zažitú, možno vás frustrovala, to je jedno, ale odpovedať môžete cez slajdo. Dúfam, že sa nájdú ľudia, ktorí sa podelia s nami o to, že ako vlastne sa to darilo vám. Ja som zažil, ty si hovoril o tom hromadnom overení pre veľa pobočiek, to je úplne samostatná kapitola, máme k tomu samozrejme slajdy, ale počkám teda na to, že koľko ľudí sa podeli s nami o tom, že aké spôsoby využili a vidíme, že síce to je iba jeden človek, ktorý odpovedal ale pozná viacero tých spôsobov tak som zvedavý, že, že či niekto z vás už zažil napríklad aj overenie cez video, vidím, že áno a ešte by mne ja som měl možnosť, nebo přes vlastne podporu Google si de zařídiť ten živej videohovor ako overenie Jo? A ja e, já jsem to teda nezažil a uh, e, když byste to někdo chtěl zkusit, a já to s váma jako projdu e, a zkusíme to, protože mě by to zajímalo, jestli to ještě jakoby poskytujou a jak to probíhá. Ano, ano, jo, z živý videohovor je dneska um podľa mňa jedna z najčastejších možností, ktorú Google vlastne ponúka. Takže ľudia nám odpovedali to, že zažili overenie cez poštu, najčastejšie e-mail, to som prekvapený, ten e-mail naozaj, SMS video, okamžite overenie telefonát, cez živé video nikto, ani hrobadné overenie viac ako 10 Google Business profilov nikto neuviedol, takže poďme ďalej. Ja tu mám, teda ty si tu vyscreenshotoval niečo z základných pokynov o overení, tak čo si tým chcel povedať, Zdenku to je, děkuju, to jsou vlastně základní pokyny e, predtým, když vlastně nastavujete ten firmní zápis, abyste vlastně si uvědomili to, že ta reprezentace firmy na internetu by měla odpovídat tomu, jak se prezentuje firma ve skutečném světě. Takže e, zopakuju, e, nejdůležitější věc, vaše firmní místo by se mělo jmenovat tak, jak se jmenuje ve skutečnosti. Ešte minule jsme vlastně tam ukazovali v rámci pravidel, že třeba ty zkratky AS, SRO a td. tam v rámci firmních profilů jako by neměly, neměly být. A takhle to jako zaobalit. A mít tam přesnou adresu a td. a zvolenou kategorii. Protože je to důležitý, před tím ověřením, protože nad, vlastně, když to tam nebudete mít správně, tak jako, když se to nebude shodovat a vy uděláte třeba to video ověření, což je fakticky velice častý teď, tak vám to ten Google pracovník neověří. Ani vám neřekne, v čem máte chybu, protože proto jsou ty pravidla napsané. Jo, oni tu zpětnou vazbu dávají strašně jako málo. Jo? Tak ano. to je asi všechno k tomu, čo mne napadá. Dobre, no ja tu mám zo pár že ako vyzerajú vlastne tie spôsoby overovania, čiže toto je napríklad, keď vám Google ponúkne možnosť overenia poštou, tak jednoducho zadáte tam adresu, kontaktné meno a príde vám tá, tá pohľadnica. Mne sa stalo, a počul som to za posledné minimálne dva roky, a veľakrát, že aj keď vám Google ponúkne overenie poštou, a možno, že dva roky som prehnal, ale minimálny rok, som to počúval, že aj keď vám túto možnosť Google ponúkne, tak vám reálne žiadna pošta nepríde. Čiže, čiže, ten spôsob overenia poštou býva dneska zriedkavý, a ak aj by možno, že vám tá možnosť tam vyskočila, tak vám odporúčam preferovať inú možnosť, lebo proste ľudia sa stiažujú na to, že tá zasielka vlastne nikdy nepríde. Takto vyzerá, keď vám Google ponúkne overenie videohovorom naživo, čiže musíte mať vlastne v telefóne nastavenú službu alebo nainštalovanú aplikáciu Google Meet a potom vlastne absolvujete videohovor. Ono to je veľmi podobné, ako keby ste nahrávali video, to je ďalší spôsob overenia podľa mňa dneska spôsob overenia videom je najčastejší, ktorý Google vlastne ponúka. A ten proces, ako to vlastne celé vyzerá, je, taký, že vy nemôžete teraz akože len tak, že idem teda nahrať to video, musíte sa na to pripraviť. To nie je také úplne jednoduché, že teraz nahrám len video zo svojej kancelárie alebo povočky alebo niečo také. To je niečo, na čo sa teda treba pripraviť, ale Google vás vlastne rovno aj v tomto navádza, že čo musíte urobiť. Čiže v praxi znamená to to, že vy potrebujete vlastne to video náhrať tak, že aby, bolo, aby ste tam dokázali, že vlastne tá prevádzka naozaj na tej adrese existuje, väčšinou musíte začať to video normálne, že vonku, čiže pred tým obchodom, prevádzkou, povočkou, to je jedno. Aby bolo vidno, že tam tú ulicu, je dobré, keď tam nahráte aj nejaký dôkaz, že tá ulica naozaj, že na tej ulici nachádzate. Je dobré, keď na tom videu bude vidno vstupné dvere toho obchodu alebo tej prevádzky, kde takisto by mal byť názov firmy, adresa a podobne. No a čo je na tom najzaujímavejšie, že vy vlastne v tom videu musíte dokázať, že tá prevádzka je naozaj vaša. To znamená, že nemôže, nemôžem ja teraz overiť nejaký obchod, ktorý by som proste vidím nejaký, neviem, Sinsej obchod na, na obchodnej ulici v Bratislave a nahrám tam video, a ja ako zákazník to neexistuje. Vy musíte vlastne v tom videu dokázať, že vy máte opravnenie zastúpovať tú, tú firmu. To znamená, že musíte urobiť niektorý z krokov, ktoré tam sú aj uvedené teraz na tom obrázku, napríklad, že ten obchod odomknete, alebo že v tom obchode vlastne dokážete vstúpiť do priestorov, ktoré nie sú prístupné zákazníkom a celé to zakončiť ideálne nejakým dôkazom aj papierovým, čiže ak máte nejakú faktúru, na ktorej je vidno názov firmy, adresu, tak ju na tom videu vlastne máte násnívať. Čiže takto nejak to skrátke funguje. A to video by malo mať od jedného do dvoch minút optimálne, dlhšie ako 5 minút video nebude prijaté. My keď sme overovali nejaké pobočky klienta, telekomunikačného operátora, tak tá prevádzka bola vlastne vnútri nejakého shoppingu, to znamená, predstavte si napríklad, že, neviem, v Bratislave, to funguje tak AuPark, alebo v, alebo... Mm, v Žiline, Miráž, to je jedno, a akýkoľvek shopping si predstavíte, alebo v Prahe, povedz, povedz Denku, nejaký brdenský shopping, aby som nebol len slovenský teraz. Týjo, treba Špalíček. Špalíček, okay, som, tam som ešte nebol. No a, čiže napríklad v by bol nejaký, nejaká pobočka, bo čo je na bankom, nejakej banky, to je jedno, tak vy vlastne by ste optimálne mali začať to video ešte vonku, hej? Pri veľkých shoppingoch je úplne nereálne, že vy za jednu, dve minúty stihnete vlastne toto celé absolvovať. Čiže sme, z mojej skúsenosti stačilo vlastne začať to video pred tým samotným obchodom alebo tou pobočkou a v tom shoppingu vnútri, nahrať to video. Odporúča sa tam, aby nebolo vidno na tom videu vlastne žiadnych bežných zákazníkov, ľudí a a Čiže keď sme to nahrávali, tak sme sa snažili ten mobilný telefon namieriť na názvem, keď sme išli cestu tú prevádzku a len sme to akože snažili sa zachytiť tak, aby tam tí ľudia neboli, to je odporúčané. A, a to je celé. Potom to video nahráte, potom čakáte, čo sa stane. stáva sa často, že musíte potom aj tak kontaktovať support, aby bla bla vysvetľuje vám, že prečo to video napríklad nie je OK. No, k tých spôsobov verifikácie je niekoľko, poďme sa pozrieť na špecifika ktoré možno že si neuvedomujete, a keď s tým Google Business Profile nepracujete tak, tak intenzívne ako ja alebo Zdenek, k tým špecifikám toľko že že tá verifikácia, keď sa vám aj podarí, neznamená to, že je jediná verifikácia alebo jediné overenie, ktoré budete v živote zažívať v súvislosti s Google Business Profile. Akékoľvek zásadnejšie informácie v Google Business Profile zmeníte, typu napríklad, že by ste sa rozhodli zmeniť názov alebo adresu alebo telefónne číslo a podobne, tak je veľká pravdepodobnosť, že Google vás um, vyžiada znova verifikovať vlastne, že, že sa niečo také deje. Čiže ke, keď to bude telefónne číslo a týdne, tak napríklad vám pošle SMS na to nové telefónne číslo a podobne. To je prvé špecifikum. Druhé špecifikum, a už som to naznačoval, že vy vlastne si neviete vybrať spôsob overenia alebo verifikácie, ale Google um, ho ponúka automaticky a Najčastejšie mne sa zdá, že v poslednom čase je to video alebo živý vy video hovor, že neviete si vybrať tie možno, že trošku komfortnejšie spôsoby overenia. No a keď niekto z vás je frustrovaný tým, že sa mu nedarí verifikovať nejaký profil, tak z mojej skúsenosti je v tejto veci vhodné kontaktovať tým podpory Google Business Profile a tam vlastne to overenie dokážete takisto akože urýchliť z mojej skúsenosti opäť najčastejšie vám navrhne overenie videom alebo živým videohovorom, čiže takéto niečo. Samozrejme, že overenie videom a živým videohovorom je komplikované pre obchodné reťazce a siete, že keď máte jednu prevádzku, tak toto absolvovať, ok, vám to zoberie možno, že celé olinol akože jednu hodinu vašho života, ale keby ste toto si mali predstaviť, že máte absolvovať pre 5 rôznych prevádzok, ktoré sa nachádzajú v rôznych kútach republiky, tak je to už samozrejme komplikované. Ještě k tomuhle uh, tomu, uh, ta reverifikace uh, je důležitý zmínit, že nejde udělat, uh, když uh, třeba já se s tím strašně moc často uh, setkávám, když uh, nějaký biznis se prodává. A tak ty firmy si neuvědomují to, že ten původní firmní profil, i když se třeba jmenuje stejně, nebo se prostě uh, e, ten název, že by se měl ten původní jako zavřít, protože tam se mění, může se změní e, se ten majitel a e, všechny ty zaměstnanci a měl by se otevřít nový profil. Podľa no, podle mě e, je to tak jako správně, Vím, jestli ty se s tím setkal taky. A e, málo kdy e, si tohleto jako e, ty biznesy e, uvědomujou. A v minulosti se mi stalo to, že som e, opravdu zasáhl e, proti tomu, protože ty firmy si chtějí kúpiť i ty recenze, ktoré sú kladné. A tohleto je taková, jakoby podle mě já to zařezu do nekalých praktik, a takže správne správně by mělo být, že proste prostě při prodeji firmy původní profil uzavřít a vytvořit nový a začít úplně od znova. No, pýtal si se, že ako mám s tím zkušenost já, ja, tak teraz by si ma nazval, že mám nekalú praktiku já ja za sebou, čiže my jsme takto riešili vlastne presun nejakých profilov, keď sa predala nejaká sieť čerpacích staníc, respektíve nejaký, nejaká podnožina tých čerpacích staníc z jednej značky do druhej, tak sme vlastne riešili akože presun tých profilov a súhlasím s tým, že to nie je OK, ale že preferovaný variant od klienta bol takýto, čiže sme sa pokúsili to urobiť a aj sa to podarilo, ale je to blbé v tom, že vlastne tie recenzie naozaj že nemajú absolútne žiadny súvis s tou novou značkou. Čiže aj, aj to spôsobovalo komplikácie, pretože vlastne ono to... Mm, väčšina ľudí to nevie, ale ty si mi to zdenek vlastne ukázal a to, <laughs> sa, mne sa to už vyponstilo niekoľkokrát, že, že ten Google Business Profile môže mať niekoľko verzií názvov v rôznych jazykoch, to som sa dozvedel od teba, keď si nás školil a stáva sa to niekedy, že vlastne, že, že vám sa ukazuje, keď hľadáte v inej krajine, tak sa vám ukazuje vlastne názov, ktorý, ktorý, bol ako keby že lokalizovaný pre tú krajinu. Čiže napríklad, keď hľadáte v Čechách nejaké, keď by som ja hľadal zo Slovenska v Čechách nejaké konkrétne typy prevádzok, tak sa mi ukáže slovenský variant toho názvu, ak existuje. No a to presne sa deje pri týchto mm, presunoch profilov z jednej značky na druhu, že tie varianty názvov nikto neskontroluje a stane sa potom, že vlastne stále vidíš ten pôvodný, čiže to sa, sa udialo. No poviem sa pozrieť na to, ako to vyzeralo. A to mne no. ešte e, napadla jedna vec, teda rýchle. E, názvy tých profilov v iných jazycích to sme vôbec neprobírali a tohle si mnoho lidí neo, neuvědomuje taky že vlastně se to tam dá nastavit. A uh, jako je to v, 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 někdy složitý někdy ne, takže je to důležitý hlavně pro typ uh, vlastně uh, firmy, který, který prodávají vlastně zákazníkům vlastně do zahraničí, anebo mají zahraniční klienty jo, ve velkých městech třeba. Jo, ano. Tohle je jako důležitý. A tam je ještě k tomu uh, důležitý zmínit, že uh, v, v rámci toho uh, jako změny té značky. Že to je důležitá informace pro další jakoby uh, naší konkurenci. Když vy to uděláte tohle, a vy, vy to spravujete na osobních profilech, což byste taky jako neměli. Což na kousnu, že my dva tady s Honzou máme tzv. Jakoby agenturní účty. A to je taky důležitý. zrovna to řeknu: že pokud chcete, vy, jako zákazníci, od něko zpravat firmní profil na Google, tak si dávajte pozor, komu dáváte zprávu protože je rozdíl, protože my, když si žádáme z Honzou o zprávu firmních profilů, tak vždycky dáváme, jako že vám přijde mail, anebo my vám dáme nějaký číslo. Když to osobního profilu vám dá vždycky člověk jako e-mail. A je to rozdíl v tom, že vy, když takovýhlemu člověku dáte na e-mail vlastně zprávu, tak je tam ohrožení toho, že když on to bude dělat špatně, tak se vám pozastaví profil jako taky, protože on když dělá pro konkurenci špatně, tak se vám pozastaví, jemu se pozastaví všechno i s vaším profilem, když to my jsme proti tomuhle ochránění, že když spravujeme klientům pod agenturním účtem profily, tak se maximálně takzvané pozastaví ten profil klienta a, a ako jednoho a ne i váš. To je ten strašný rozdiel v tom letom ešte. Áno, súhlasím. A to je jedna z tých vecí, Zdeňko, ktoré si ma naučil ty, takže som ti za to veľmi vďačný. Ďakujem. No poďme sa pozrieť na to, ako vyzerá verifikácia, keď, má, keď máte tých prevádzok veľa. Čiže viac ako 10 napríklad, hej, čiže verifikácia vyzerá vtedy trochu inak. Ja len na potvrdenie toho, že som kredibilný o tom hovorí, tu dávam loga našich klientov, ktorým sme s verifikáciou pomohli. Vo veľa prípadoch majú stovky pobočiek, čiže naozaj, že sme tých situácií zažili veľa a budem sa snažiť čo najviac o tom hovoriť. Je na to celé vlastne komplexný návod, ktorý je tu nalinkovaný cez to červené slovíčko návod v tej prezentácii, ktorú dostanete. Čiže tá hromadná verifikácia je určená pre také značky, ktoré majú aspoň 10 pobočiek. Keď máte ich 9, tak to ne, neskúšajte, to si úplne mimo, ktorý treba verifikovať vlastné pobočky po jednom. Čiže uh, tých 10 pobočiek nemá byť akýkoľvek, ale tej istej značky. To znamená, že ak máte 10 rôznych vlastných SROčiek, ale každá sa volá inak, tak toto nie je spôsob, ktorý máte využiť, ale tento spôsob využijete vtedy, keď ide o jednu značku, či napríklad McDonald's, napríklad, hej, že Nemôžete toto využívať pre iné situácie. Úplne v skrátke, ten postup je teraz na slajde. Odporúčané je, keď máte vlastne vytvorený účet Google na firemný e-mail. To je úplne najoptimálnejšia varianta. Zároveň si uvedomujem, že nie je to pre väčšinu firiem možné. Čiže vy firem, na firemný e-mail účet Google môžete mať vytvorený vtedy, keď používate Google Workspace ale v opačných prípadoch nie, čiže v takých prípadoch sa odporúča vlastne vytvoriť si nejaký Gmail, čiže napríklad názov vašej firmy zavínať Gmail.com, cez ktorý tú verifikáciu vlastne budete riešiť. Potom vytvoríte skupinu firiem, to je, na všetko to je návod, nebudem tu zachádať do detajlov, vytvoríte tabulku, kde vlastne tabulku myslím doslova, čiže niečo ako Excel alebo Google Sheet, kde máte všetky pobočky ktoré chcete overiť. A reálne by tam mali byť všetky, ktoré existujú, nie len ktoré chcete overiť. Nahradiu vlastne do toho Google Business Profile. O optimálne je ten štvrtý bod, som tam doplnil až ex post, ale to ma kolegyňa na to vlastne upozornila, že, že ten je nevyhnutný. Vy keď verifikujete sieť minimálne 10 pobočkami a nahráte tam tú tabulku, tak je veľká šanca, že že niektoré z tých povoľiek e, už v Google Mapách alebo v Google Business Profile existujú a vy sa rovno tam vytvorí duplicita alebo niečo podobné. Čiže vy tie problémy s duplicitami alebo suspendovanými alebo pozastavenými profilmi máte vyriešiť ešte predtým, ako požiadate vlastne o tú hromadnú verifikáciu. To je dôležitý krok. Budem ukazovať aj detaily, potom požiadate o hromadnú verifikáciu. V tom návode to je celé. Z oficiálneho Google Business Profile Helpu alebo pomocníka som tu vyskrinšotoval, že aké polia vlastne vy môžete pridať o tých pobočkách, polička, keby aké atributy. Takto napríklad vyzerá kód predajne. Čiže vy by ste mali optimálne používať kód predajne tak, ako ho používate interne vo vašej spoločnosti. Čiže nedávať tam len nejaké random čísla, ale interne. Tá výhoda do budúcnosti je to, že vy, keby ste uh, vlastne uh, riešili akúkoľvek aktualizáciu tých Google Business profilov, alebo sa snažili vlastne to udržiavať aktuálne, tak uh, výhoda toho, že použijete tie isté IDčka, ktoré používate interne, je v tom, že to viete potom kedykoľvek ľahko napárovať. Tí, ktorí z vás ste trochu datovejší, tak viete, čo myslím. Tie polička, ktoré tam môžete dať, tak nie všetky z nich sú povinné. Tie, ktoré sú povinné, som označil týmito červenými kryškami, čiže kód predanie je povinný. Názov, adresa tiež. A telefónne číslo alebo web, tam jedna z nich je povinná. Čiže vy musíte buď zadať telefónne číslo alebo web, nemusíte zadať obidve. Samozrejme, že odporúčané je zadať obidve. A takisto je povinná hlavná kategória. Všetko ostatné nie je povinné, ale je odporúčané. Čiže napríklad aj zemepisná šírka dĺžka, čiže GPS súradnice sú veľmi odporúčané kvôli tomu presne, že dosiahnete vlastne, že, že budete mať tú zhodu, že v Google mapách tu bude sedieť úplne to, s tým, čo je realita. Z mojej skúsenosti, teraz opäť budem vyťahovať, aj som slúbil v tom, keď som dával príspevok na Facebook alebo LinkedIn, že budem sa snažiť vyťahovať tie skúsenosti, tie úplne praktické. Z mojej skúsenosti spoločnosti, ktoré majú veľa e, kamenných prevádzok, obchodných miest a podobne, tak majú nejaký interný systém, kde si vlastne tie pobočky e, držia. To znamená, že buď to je nejaký naozaj že robustný neviem, systém, informačný systém tej firmy, kde sú všetky tie pobočky s kopec s detálnymi informáciami, napríklad z mojej skúsenosti napríklad, že sie čerpací má pri každej pobočke atribúty typu, že aké palivo sa tam tankuje, či tam majú AdBlue alebo nie, či tam predávajú hodogi alebo nie, či tam predávajú kávu alebo nie a teda. Čiže všetko toto vlastne storujú tieto firmy v nejakom veľkom informačnom systéme. Ten najhorší variant, alebo naj, môžu, že povedať najmenej sofistikovaný, sofistikovaný variant, čo som zažil pri väčších firmách, bol ten, že to storujú akože nie v nejakom informačnom systéme, ale v Exceli. To je ten najmenej sofistikovaný variant. V nejakom Exceli, ktorý pravidelne proste udržiavajú. Hej, bývajú tam väčšin, veľakrát kontakty na na vedúcich tých prevádzok a podobne. Čiže takéto, takto nejak to vyzerá. A vy potom vlastne, keď chcete požiadať o to hromadné overenie, tak takto nejak to vyzerá priamo v Google Business Profile. Ten link, ktorý je dole, tak e, ním, keby ste na klikli, sa dostanete presne na toto miesto a vy si vtedy vyberáte, že či ste reťazet, alebo obsluhovaná oblasť, alebo e, chcete overiť rôzne značky, no a tak, takto by ste na to klikli. Tabulka, ktorú tam budete nahrávať, vyzerá plus minus nejak takto. Toto je tabulka, ktorá má asi už 4-5 rokov a je to vlastne z overovania siete farmárských potravín Starý otec, ktorá funguje na Slovensku. Čiže takto nejak to vyzerá. Vidíte, že to nie je nič reálne nejaké komplikované. Vidíte tam store codes, čiže to sú tie ID tých predajní. Vidíte tam názov, vidíte tam adresy a teď, čiže pri adresách vidíte, že aj niektoré obsahujú názov shoppingu, v ktorom sa tá prevádzka nachádza. Vidíte tam mesto, PSČ, telefónne číslo, web stránku, kategóriu, otváracie hodiny a logá. Hej. Čiže takto nejak vyzerá tá tabulka, ktorú tam budete nahrávať. A snáď je jasné, že si aj domyslíte z toho, že že ak máte informačný systém, respektíve nejaký Excel, kde tie m, informácie o tých predaniach máte, tak viete, že asi ako by ste takúto tabulku naplnili, respektíve ako by ste to potom možno už vedeli aj aktualizovať, čiže tak to nejak to vyzerá. Pri... ešte k tý tabulce. No, jasné. Prosím vás, tá tabulka, co vám tady ukazuje Honza, jak říkal, je stará. A v rámci adresliny už se nedává obchodní centra. Jo? Ty se dávaj do iného pole, ktorý jde v současné době editovat pouze přes Google Mapy. E, je to z toho důvodu, že jak to tam takhle jako dáte, tak e, potom, když si to zpětně skontrolujete, tak vás to jako navede úplně někam jinam. Prosím, e, a ještě je tam důležitý jako opravdu, protože někdy ty adresní body nebo ta adresa je špatně zapinovaná takže tohle se musí kontrolovat taky. A prosím, jako buď e, si to musíte zkontrolovat jednu pobočku po druhý, protože potom, když to, môže to může být taky problém při objeření, anebo vám to Google podpora ověří, a vy toho zákazníka potom navádíte, protože ten pin se opravdu zapinuje zase na ten adresní bod, který může být špatně. Jo? A tohle to je opravdu, furt se to jako děje. Jo? Google eh, opět, eh, Google mapy, opět připomínám, komunitní věc, Google dává velký procent komunitě a je na vás, aby vy jste si to skontrolovali, nebo si to nechali zkontrolovat od nás nebo od toho člověka, který vám, s kterým spolupracujete. Myslete na to. Jo. Díky, Zdenku. Musíme pridať, lebo už máme 10.49. Máme 11 minút. Ale ďakujem za vstup. Áno, tá tabulka je stará. No, pri hromadnom overení sú ne, nejaké špecifika. To prvé je, čo často zažívame, že Google reálne kontroluje, či to, čo ste tam nahrali do tej tabulky, alebo čo chcete hromadne overiť, či sedí aj s tým, čo máte na webe. To znamená, že a tam reálne sa dejú také detaily, že vy v optimálnom scenári budete musieť pri hromadnom overení, lebo tam dochádza vždy vlastne ku komunikácii so supportom, budete musieť dodať normálne, že je tabulku, kde budú URL-ky na uh, všetky predanie, ktoré máte na webe, napárované na URL-ky tých Google Business profilov, ktoré chcete overiť, čiže aby to niekto tam dokázal akože, neviem, či úplne, že ručne, ale aspoň námatkovo skontrolovať. Čiže to je prvé špecifikum, že je dôležité čo máte aj na webe, čiže v situácii, keď na webe máte pobočky bez tak, tak, tak um, uvedené, že nie sú na samostatných URL-kach, je to fakt že problém, lebo to to už ani to námatkové kontrolovanie pre toho človeka, ktorý to so supportu bude kontrolovať, nebude také jednoduché. Zároveň pri hromadnej verifikácii veľmi veľmi odporúčame mať pripravené fotografie jednotlivých pobočiek, nejaké priečelie budovy, možno vstupné dvere s uvedením názvu a adresy pobočky, pretože support toto zvykne uh, pýtať, čiže to je dobré mať pripravené. Uh, uh, Uľahčí to dosť situáciu s tým hromadným No A, a ten... ešte uh, no? ti do toho skočím. Tenhle ten predchozí slide je dôležitý, aby ste si uvedomili, že je to uh, dôležitý i pre vovieření je, uh, jednej pobočky. Jo? To je všetko, všechno, čo k tomu řeknu. Dobre, ja tu Výkonu chcem načítať nejaké scenáre, ktoré, lebo to, čo som hovoril teraz, bola teória, ale v praxi to vyzerá trocha inak. V praxi, hlavne pri týchto veľkých obchodných reťazcoch a sieťach, to býva skrátka inak. Najčastejšie scenáre, ktorými sa stretávame, tak začnem tým nenajčastejším ideálnym scenárom, ktorý sa takmer nikdy nevyskytuje, takmer nikdy sa nevyskytuje, že sa pokúšate hromadne overiť sieť aspoň desiatich pobočiek, ktoré v Google Business Profile ešte vytvorené nie sú. Hej. To sa takmer nikdy nedeje, nedieje, hoci by to bolo veľmi e, také, že priamočiare a keby ste postupovali podľa toho návodu, ktorý tu popisujem, tak by to bolo aj veľmi bezproblémové, ale tento scenár sa takmer nikdy nevyskytuje. Najčastejší scenár je, že sa pokúšate hromadne overiť sieť aspoň desiatich pobočiek, ktoré v Google Business Profile už vytvorené sú, alebo vytvorené sú nejaká ich časť. To znamená, že to býva na úplne najčastejší scenár a vtedy čelíte dvom veciam. Buď tie profily, ktoré chcete overiť, nikto nevlastní a to je super, to by bolo tak super to by bolo ešte celkom jednoduché, alebo ich niekto vlastní a to je tá úplne najkomplikovanejšia situácia. Čiže vy keď chcete overiť ako značka, povedzme, že ste počuli od Zdenka a Honzu, že Google Business Profile je super dôležitý a chcete si to teda dokopy a nemáte prístup k tým profilom, neviete kto historických základov a teda, tak vtedy vlastne čelíte tej najkomplikovanejšej situácii, ktorá existuje. Zároveň sa často deje to, že že pobočky nejakého obchodného reťazca alebo siete sú tzv. francízy, to znamená, že sú síce používajú ten brand, ale reálne ide úplne samostatné právne subjekty. A to je tiež komplikovaná situácia veľakrát sa deje to, že vedúci tých pobočiek chcú mať prístup k tomu Google Business profilu. Značka zároveň chce centrálne riadiť tie Google Business profily, dosiahnuť nejakú konzistentnosť, ale to nejde úplne, nie, neide úplne ruka v rukave s tým, že francízy sú samostatné právne subjekty. Čiže to býva veľmi ťažká, komplikovaná situácia. Takisto sa často deje, že ten Google Business profil nejakej konkrétnej pobočky, jednej alebo viacerých, vlastní niekto, ale vy neviete kto. To znamená, že neviete zistiť, že kto to vlastní a vtedy vlastne vy sa pokúšate de facto, aké vy ukradnú ten Google Business Profil. Ono sa to dá, ale je to dosť komplikované. Čiže to sú také veci, počkej, ktoré... Počkej, ty si ho neukradneš, ty si ho revlastníš. To je... Áno, áno, revlastníš my... ukradený uh, profil. Uh, v tom uh, my máme ako veľkú skúsenosť a ako deláme to ako rohlíky, pretože a stojí to strašne moc času, tohle si musíte uvedomiť. Áno, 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 že... ale facto, hej, máš pravdu, že ukradnutý bol niekým iným a my ho musíme si vziať naspäť. Často sa deje to, že značky, aj veľké, naozaj, naozaj, naozaj veľké značky, nemajú zavedené žiadne pravidla, ktoré by súviseli s Google Business Profile na úrovni, povedzme, že toho, ako ten brand komunikuje a podobne. Značky často majú zavedené to, že ak majú nejaké pobočky, tak vedia, aké logo máš použiť, ako má vyzerať interiér a to ďalej. to ďalej aj pri franšízach, ale pri Google Business Profile sa tam vôbec nič nerieši. To znamená, že toto vidíme často, že nemajú žia zavedené žiadne pravidla a, a keď chcú, aby zjednotili, ako vyzerá značka vlastne v Google mapách, tak čelia fakt, že peklo. peklu. To, to je to, čo sa často deje. Tu sú ukážky, ako to vyzerá. Hej, toto napríklad Slovak Telekom, vidíte, že je úplne že je nekonzistentné. Každý, každá pobočka vyzerá inak, bla bla bla. Hej, že takto to vyzerá v praxi, keď tá značka to nemá podchytené. Alebo Pantarej, hej, tu vidíme, to je sieť knihu pestiev na Slovensku. Opäť vidíme, že tri rôzne profily, každý vyzerá inak, každý má iné informácie tam a teda. Alebo MOL, to je, toto je český príklad, Mol, kde vlastne sme sa pozerali na to, ako, aké profily existujú a vidíte, že každý opäť vyzerá inak, hoci veľa z nich sú vlastne akože rovnaká kategória. Niektoré majú web, niektoré nemajú a teda, a No. Poďme sa pozrieť na časté problémy pri overovaní tých, pri hromadnom overovaní Google Business Profile. Vy vo väčšine prípadov budete komunikovať so supportom a vedzte, že čelíte ľuďom, ktorí nebudú milí ani nebudú uh, mať pochopenie, dostanete veľakrát automatizovanú odpoveď a teda, a teda, čiže dovolil som si tu zo pár tých odpovedí vyskrinšotovať. Uh, často býva problém, že že nemáte žiadne označenie na povedzme, fotke, ktorú dodáte, ne, nevidno tam názov firmy, adresu, podobne tak v takých prípadoch tá podpora je úplne že, e, slepa, v úvodzovkách, nevie vám pomôcť. E, ideálne je, keď máte nejaký oficiálny dokument, napríklad výpis obchodného registra alebo nejakú faktúru a podobne. E, takisto býva často problém, že ak sa názov firmy s adresou nezhoduje s tými oficiálnymi dokumentami, to sa deje pri tých frančízach, to znamená, že ak frančíza je úplne iná SROčka a vy chcete overiť napríklad, že telekomunikačného operátora, tak to je pekličko, to je, viete, že vy potrebujete niečo, nejaký dokument, kde vidno všetky tieto informácie. Takisto, ako som hovoril, vy pred, predtým, ako hromadne idete overiť Google Business Profile, tak potrebujete vyriešiť tie problémy typu duplicity alebo niekde vám budú chýbať informácie, niektoré profily budú suspendované. Vy predtým, ako požiadate o hromadné overenie, musíte toto vyriešiť. To vyriešenie väčšinou trvá proste týždne, niekedy mesiace a až potom sa oplatí žiadať o hromadné overenie. Čiže také niečo. A často sa deje aj to, že vy žiadate hromadné overenie a Google podpora vám povie, no môj zlatý, ale hromadné overenie tejto siete už niekto požiadal a niekto ho má. Akurát vám nepovie, že kto to je. To je, to je naozaj zapeklý. To znamená, že vy môžete potom pátrať, že ktorý minulý zamestnanec z našej firmy už o toto požiadal, povie vám nejakú skrátku toho e-mailu, ktorý to má hromadne overené. A to deje. že vedzte, že toto sú všetko situácie, ktoré sa reálne dejú. A tak, toto možno, že aj preskočím. Toto je ukážka toho, že keď sa vám niečo nezhoduje v tom hromadnom overení, ktoré žiadate s webom, tak, tak toto to vyzerá, keď vám to Google nájde, čiže vám presne povie, že na webe to, táto pobočka chýba, alebo má inú adresu, aj iné telefónne číslo a tak ďalej, toto vám povie. Úplne, že Svetý Grál, o ktorom mi Zdenek povedal, ale Zdenek potom podľa mňa trochu žiarli, že my sme dosiahli ten svetý viacejkrát, je verifikovaný... Ja gratulujú, ako v tom, A som za to rád. Je verifikovaný celý účet. Ja som do, v minulosti netušil, že niečo také ako verifikovaný celý účet existuje a väčšina ľudia nevie, čo to vlastne znamená. To znamená to, že vy vlastne dosiahnete takýto stav. Takýto stav je, že keď vám pri skupine Google Business Profilov sa zobrazí takáto zelená fajka, tak to znamená, že ste verifikovali vlastne celý účet. Čiže nie len jednu, druhú, tretiu, piatú pobočku, ale celý ten účet. No na to je treba splniť niekoľko kritérií, ktoré nebudem ani detailne rozoberať, ale výhoda verifikovaného účtu je taká, že vy už do budúcnosti nebudete potrebovať verifikovať žiadne profily, ktoré tam budete do tej istej skupiny pridávať. Čiže Google vám tým, ako keby dá uh, biankošek alebo nejaký proste, že štatút, že táto značka je dôveryhodná, všetky profily sa volajú rovnako a môžu si tam oni pridávať, odoberať profily ako chcú. Čiže to je tá veľká výhoda. Aby ste vedeli, že ten screenshot nie je vymyslený, tak tu je aj z oficiálneho helpu Google Business Profile dokázané, že niečo také ako Green Checkmark existuje. Z mojej skúsenosti, a to je celkom absurdné, to je opäť, ak ste tu niektorí z vás, ktorí uh, hltáte nejaké insiderské informácie, tak z mojej skúsenosti sa potvrdilo to, že tá zelená fajka sa nezobrazuje e, tomu klientovi, ale iba tej agentúre. Čiže to je na tom celé komické, že, vlastne ako, že my vidíme, že ktoré účty máme verifikované, ale samotný ten klient to nevidí, že ukazuje sa to vlastne len v tom agentúrnom účte. To e, je... Podľa mňa to je zaujímavé, pretože by ste mali ovieřiť ten e, primárny účet toho primárneho vlastníka. Ano, ano, To je zajímavé. A ještě k tomu dodám jako důležitou informaci. E, protože tam je jasně daný, že vy, když přidáváte další pobočky, tak se přidávají automaticky a automaticky se ověřují. Takže vy musíte stoprocentně dodržovat pravidla Google. Pokud je porušíte a e, do budoucna při přidání nějaký pobočky, tak se vám automaticky jako ten zelený bulk verifikace jako, uh, stratí ztratí a bude suspendovaný celý účet. Na to pozor, jako když tohle, když tohle už máte, abyste o to nepřišli. Ano, ano. No, Zdenku, chápem, čo tým hovoríš, ale tá zelená fajka sa naozaj nezobrazuje tým klientom, hoci sme ich Gmail. To je naozaj zaujímavé. Takže to vidíme my, ale nevidí to klient. Možno to je nejaký bug, to je jedno. No, ešte krátko o tom, hoci sme už naplnili ten čas, ale už teda akože tí, ktorí s nami ostanú, tak uvidia aj ten záver, že veľakrát sa stane to, že ten Google Business Profile vašej prevádzky už existuje, ale vy do neho nemáte prístup. Tak poviem sa pozrieť na to, ako sa dá získať ten prístup keď profil nikto nespravuje a nevlastní, to znamená, že je tam, ale nikto není v ňom, tak vidíte tam takúto možnosť nárokovať túto firmu. To je tá easy situácia, to je ľahšia situácia. Jednoducho na to kliknete a profil verifikujete, to je celé spôsobmi, ktoré sme ukazovali. Keď profil niekto spravuje, to znamená, niekto má k nemu ten hlavný vlastnícky prístup, tak to väčšinou zistíte tak, že pridávate firmu, to som ukázal, pridávanie nejakého novinového stánku a ukáže sa vám takéto obrazovka. Čiže tento profil môže spravovať niekto iný, bla, bla, bla. Google vám povie dokonca, že zlomok e-mailovej adresy, ktorá ho spravuje, väčšinou na základe tej e-mailovej adresy vy netušíte, kto to samozrejme je, ale ak áno, tak gratulujem, ale vy vlastne kliknete na to vyžiadať prístup. No a vtedy príde vlastne tomu vlastníkovi e-mail, kde mu príde informácia takéhoto typu, hej takto nejak vyzerá ten e-mail, že tento, tento človek žiada o prístup do tohoto toho profilu. Čiže ak ten človek, ktorý ten profil vlastní, je s vami v kontakte alebo viete, kto to je, tak si viete to celé vybaviť. Horšie je, keď netušíte, kto to je a on to odignoruje. Čiže ta, v takej situácii vlastne ste nahratí a jedine, čo vám ostáva, je komunikácia so supportom a takzvané, akože, jak povedal Zdenek predtým, že, ako si to povedal, nie ukradnutie, ale re, čo? Uh, Revlastnení. Revlastnení. To, to, by mali, to by si mali one. To by si mal si patentovať to slovo. To znie no, to tak... Nebo znovu, znovu přivlastnení tý bobočky. Pretože hmm. tam, uh, tam dá o to, že vlastne ta pobočka patří tobě a ten někdo, kdo ji spravuje, nějaký bývalý zaměstnanec nebo i tvoje konkurence. Jo? Děje se to v Čechách a na Slovensku, jo? Že, že, si konkurence ověří tvoje firmní místo a jako sa je z toho nějaký, nějaký informace. Dobré. No, celkom sme to akože stihli, je 11.02. Poďme sa pozrieť na tie otázky ešte, čo to sú. A neviem, či na všetky budeme vedieť, budeme vedieť odpovedať, ale poďme teda od vrchu. Tak niekto sa pýta, že po vytvorení Google Business Profilu s obsluhovanou oblastou kamene prevádzky ho chce Google overiť aj videom. SMS verifikácia prebehla. Ako na to? Nemám poňatia. Ty, Zdeníku, máš pojatia? Keď nie, nie je fyzicky... Vôbec, vôbec neviem. E, doporučím kontaktovať e, support e, podporu Google a zeptať sa e, a tam je ešte dôležitý, jestli vy splňujete podmínky Google, jestli tá pobočka môže byť vôbec poviežená. Uh, áno, áno. áno to, to súhlasím. Nie úplne som zorientovaný presne v týchto typoch firiem, ktoré majú iba tie obsluhované oblasti, ale zároveň ak vám môžem odporučiť, v, help, v HELPE som videl, že tej téme je tam venovaná dosť, veľ, dosť veľ, veľká časť toho obsahu. To znamená, že je možné, že ani nemáte tam vlastne byť v Google mapách, ale v helpe nájdete odpovede na tieto otázky. Tuto je otázka, mám otázku priamo o overeniu, môžete iste položte ju. Klasický problém, dávno v roku X bol vytvorený GBP pre našu firmu, osoba už u nás nerobí prístup, nemám, Google neodpisuje. Na to sme podľa mňa odpovedali, že dá sa to revlastniť a najkrajnejšia možnosť je kontaktovať support, ak naozaj niekto k tomu prístup má, tak sme myslím, že v prezentácii odpovedali. Profily správuje iný dodávateľ, požadoval, požadoval som presunutie, mnoho profilov nepresunul, teraz mi Google ponúka iba možnosť overenia poštou. Čo s tým? Tak ste jeden z tých šťastlivcov, ktorým Google ponúka overenie poštou, ale moc by som sa na to nespoliehal. Podľa mňa v tom hromadnom overení sme odpovedali aj na toto, že, že čo vlastne robiť. Vy potrebujete tam tie profily pridať. My postupujeme väčšinou tak, že aj keď vieme, že, že profily existujú, tak ich pridáme do tej tabulky, Google ich v tej sekunde alebo v pár minútach označí ako duplicity alebo v pár hodinách a snažíme sa tie duplicity vyriešiť. To znamená, že verifikujeme, vy keď pridáte duplicitu, tak máte možnosť vlastne ju verifikovať a vtedy vlastne Google to, nie, nie, neviem či to mám nazvať, že spáruje, ale že uh, z, ich zlúči a vy ich môžete mať k ním prístup. Čiže je dobre vyriešiť tie problémy ešte pred žiadosťou o hromadné overenie. Čo v prípade, ak je pošta iba jediná možnosť, tak ak ste pridali pobočku, ktorá má adresu, tak by ste mali byť schopní pridať tam aj, či prijať tam aj poštu. Ale nie... A nie to nikdy jediná možnosť vždycky kde prostě kontaktovať podporu Google, ktorá má možnosť vás verifikovať jiným způsobem. Třeba přes ten živej videokol. Áno, áno, to súhlasím. Aj z mojej skúsenosti pošta nikdy nebola jediná možnosť, ktorú Google ponúkal. Čiže Přesně tak. je možné spätne zmieniť kód prodejný, je to možné meniť de facto koľkokolvek krát, kedykoľvek, to nie je žiadny problém. To je priamo vlastne v nastavení Google Business Profile je tá možnosť. Pri hromadnom overení zadávame všetky pobočky, ale iba tie neoverené. No, na to neviem úplne presne odpovedať, ale my máme tendenciu zadávať tam všetky pobočky. Áno. A... Je to podľa mňa dôležitý, pretože vy tam musíte mít hlavne tých 10 neoverených. No, to je ten uh, jasný důvod, uh, ktorým vám dá hromadný ověření. Pokud dávate víc než 10 uh, neověřených poboček, máte na rok na hromadný ověření. Pokud to, a pokud to uh, tam nemáte všechno, tak stejne, ten Google pracovník vás vyzve, aby ste, pretože on chce porovnať všechny tie pobočky, jestli máte podľa pravidel. Pokud jednu nemáte podľa pravidel, nedostanete hromadné ověření. Hej, súhlasím, zároveň poviem na, akože, taký reálny use case, ako to ve, veľakrát vyzerá značka, povedzme, že má, neviem, napríklad poisťovňa, má 200 pobočiek rôzneho charakteru, napríklad, že niečo sú akože také, že fancy kancelárie, že naozaj také tie väčšie a niečo sú napríklad, že jedno dvojosobové pobočky, ktoré sú nejakí poisťovací agenti, to je jedno, hej, ale že proste má niekoľko stoviek pobočiek. Uh, väčšinou sa, to de sa deje to, že z tých niekoľko stoviek má k nejakému percentu tá značka prístup priamo v Google Business Profile, že ich vie kontrolovať pod nejakým loginom. Čiže uh, ten postup, aký by sme zvolili v takomto prípade, je, že vlastne uh, získame alebo nebudem hovoriť teraz ako agentúra, ale čo by robil vlastne klient, stia že tie pobočky, ktoré máme v Google Business Profile si stiahneme normálne do Excelu, to sa dá vyexportovať, čiže Excel alebo Google Sheet dá sa to vyexportovať to a Uh, keď to urobíme, tak uh, uh, máme de facto akože základ tej tabulky, ktorú tam budem potom nahrávať na hromadné overenie. No a uh, k tomu základu, čo máme, pridáme všetky tie pobočky, ktoré chceme získať, oni môžu v Google Mapách existovať, alebo nemusia, ale tie, ktoré chceme získať, čiže máme nejaký základ, niekoľko percent tých pobočiek uh, sme si vyexportovali, k tomu pridáme tie, ktoré chceme verifikovať a to vlastne nahráme potom ako import uh, do Google Business Profile vtedy sa udeje to, že tie staré, ktoré sme tam už mali, tak buď sa s nimi nič nestane, alebo keď sme niečo aktualizovali, tak sa aktualizujú, ale tie nové, ktoré sme pridali, tam všetky vlastne pribudnú, ak sme teda v tej tabulke vyplnili korektné informácie, všetky tam vlastne pribudnú a pri veľa z nich bude, že vyžaduje sa overenie, pri nejakom množstve z nich bude, že toto je duplikát, pri nejakom množstve z nich bude možno, že tento profil je suspendovaný alebo niečo také. Čiže takto vyzerá reálne tá situácia a my potom vlastne urobíme to, že Vyriešime tie problémy, čiže suspendácie a duplicity, tie vyriešime nevyhnutne. Bez toho nemôžeme požiadať o hromadné overenie. A potom, keď už máme všetky informácie korektné, tak požiadame o hromadné overenie. Čiže takto nejak to vyzerá v realite. A ešte mne napadla jedna vec. Hlavne si dávajte pozor, když máte nejakých staré pobočky neověřené v Google Mapách, tak ty proste musíte vyriešiť pred tým overením taky, pretože to je takzvaný jakoby spam v Google mapách. A vy prostě jste povinný dodržovat ty podmínky Google a vyřešit to, aby to bylo v pořádku, aby ten klient nebyl nějak zavázený a když do té pobočky neověřený by náhodou přijel, tak zase bude, budete mít naštvaný jako klienta. Takže v tom letom jako my vám môžeme strašne moc jakoby, pomôcť a ušetriť strašne moc času. E, to je taky jedna z mesičí, proč, proč to, proč to ako ďaláme. Ty si si ne, neodpustil tento, uh, tento sales pitch, akože si nás tu zase oselsoval. Ďakujeme veľmi pekne za účasť na webinári. Uh, ďalšie webináre ešte budú, minimálne dva, verím tomu, že aj štyri, ale to uvidíme, že ako veľmi my so Zdenkom budeme motivovaní pokračovať, ale verím, že áno. Čiže najbližší bude vlastne v maji, v polovici maja a potom v polovici júna. Termíny si uložte, my to máme na webe, a snažíme sa to propagovať. V prezentácii nájdete ešte kopec obsahu o lokálnom marketingu a o Google mapách, Google Business Profile. Takže ďakujeme pekne za pozornosť. My sme si to so Zdenkom určite užili znova a akúkoľvek spätnú väzbu budete mať, tak nám ju dajte vedieť. Mějte sa fajn a u dalšího webináře.